Hovoríme o tom, že logické riešenie toho územia je otoč električky. Kto by tam išiel bývať? Kto by si tam išiel postaviť rodinný dom? Kto tam kúpi pozemku? Však to nie je o zhodnotení tej investície, to je o logike toho, to je naozaj hodnota. Pre Račanov neviem si predstaviť, aká, že sa tam na otočí spraví rodinný dom. A pre toho človeka, čo to tam kúpi, kto by dal koľko peniazy na otočí, konkrétne na otočí. Ja hovorím, že tam lepšie obchodné centrum. Obchodné centrum s tým, že bude sa dať povedať, prídite na konečnú, tam si nakúpite, chceme tam naozaj spraviť to prestriešenie, tak ako som povedal, rozprávali sme o tom aj s tým obchodným reťazcom, že v tom prípade si oni ochotní už teraz prosí sa, že tam bude s tým svoje relatívne obchodné. Podľa mňa to je lepšie pre Raču. Samozrejme, môžete dávať pripomienky, no ešte aj teraz opakujem, toto nie je úplný finál. Kľudne povedzte, ak sa nám to nepáči, dajte pripomienky. Ohľadne bezpečnosti, čo sa týka polície, čo ja viem, tak naše zastupiteľstvo nedokáže dostať sem viacej policajtov, takisto ide o hasičov. Ako to budú riešiť? A ďalej, ako budú riešiť? Ako, ale to je, ale to tam musí byť zahrnuté, pretože nám to bude ovlivňovať. A takisto, ako bude riešiť investor kompenzáciu za zničené cesty, ktoré budú, lebo ten ťažký mechanizmus, keď bude rozmýšľavať, ktorý má 20 tón, chodí 10-krát do hodiny, tak tie cesty a komunikácie aj na tej Púchovskej budú zničené a určite nebudú chodiť iba po Púchovskej. Budú chodiť všade, kde to bude vhodné. Ale chodia stále. Chodia takisto, je to tu vidieť, ako chodia. Chodia do protismeru a... takže... Jasne. Ja keby som mohol zareagovať tak dve veci. Jedna vec je, že čo sa týka nejakých zničených komunikácií, tak samozrejme môže sa to stať. My napríklad teraz pri Národnom futbalovom štadióne sme komunikovali s obyvateľmi o dokončení stavebnom povolení a pri územnom rozhodnutí sme komunikovali s obyvateľmi na ulici Pegelhofa, ktorí majú kanalizáciu v zlom stave. A okrem toho im tady bude prechádzať ešte teoreticky nejaké mechanizmy, lebo sa tam bude stavať relatívne veľký komplex. Dohodli sme sa s nimi, že na náklady projektu, na náklady investora zrekonštruujeme celú tú ulicu, vrátane kanalizácie a spravíme úplne na novo asfalt na konci, takže po výstavbe dostanú absolútne novú ulicu s novými inžinierskými sieťami, ale naozaj toto je trošku prečasné na to. Ľudia sa tam môžete spýtať, že je takéto verejné prerokovanie toho. Bianko a tam tá križovatka, tá je zničená úplne. Tá je nás úplne rozbitá. A tam si to nedali do poriadku. Ako my zaučíte, že tu bude aj tá Kukovka, lebo ona dostane riadne na hubu? Ona bude zničená, ona bude už teraz je zlikvidovaná, pretože tady chodí a autá nákladné a novo. Ono tam chodí 25 000 aut, kde je vrátane nákladné. Asi nebude mať auto, nezničí takú komunikáciu ako nákladné a plne naozor. A určite ich určite budú preťažovať. A naozaj naformulovať tie pripomienky a skúsim to tak nejak zhrnúť. Čo som ešte zapísal? Trápi vás tu, veľa ľudí hovorilo o doprave, najmä na Podbrezovskej. Tak treba dať nejakú pripomienku, že rieši dopravu tak, aby sa doprava na Podbrezovskej minimalizovala. Aj pri Vinohrade. Ďalšia požiadavka, ktorá tu bola, že je tam vysoká podlažnosť. Tak treba dať si pripomienku, že nech developer skúsi popracovať na znížení podlažnosti. My to budeme zapísať. Ja hovorím o znížení podlažnosti. Ďalej tu bola požiadavka na školy, škôlky.
dať pripomienku, že teda nech tam je občianska vybavenosť. A tá občianska vybavenosť sa netýka teda len škola školov, ale potom máme aj na nejaké ihriska, športoviska. Takže takto treba tú diskusiu začať postupne vie, že treba začať dávať tie pripomienky. Ešte, pardon, sú tu možno ľudia, ktorí trápi niečo iné, tak to treba jasne naformulovať a dá to ako pripomienku. A chápem to tak, pardon, že developer potom sa bude snažiť tieto pripomienky zapracovať, lebo on nebude bojovať túto s 20 000 Račanmi, on tým Račanom tie byty potrebuje predávať, čiže bude sa snažiť nejakým spôsobom pracovať. Takže skúste formulovať tieto pripomienky a nech sa začnú odovzdávať developerovi. Ďakujem. Bolo veľmi konštruktívne, takže tak si vedeme zapísať tie pripomienky a už berieme do úvahy, ale určite bude lepšie, ak ich samozrejme predložíte v písomnej formule, čo čúvame na magistrát, kde je tu príležitosť. Mestský čas, mestský čas. Je to pekné, že takto rozmýšľame, aj pre nás by to bolo výhodnejšie sa dostať do územia už ešte normálnymi komunikáciami, ale toto všetko budú riešiť ďalšie stupne. Ale môžu byť aj nemusia. Ale chcete byť rada, že doprava rasta by mala byť prvorada. Nie. Povedané, že táto investícia nepôjde naraz, že dneska búknem prútikom a je to hotové. Pôjde to postupne a aj tie vyjadrenia sa budú vyjadrovať postupne. Dobre, ale je to postupne. Tak keď tam bude problém, najprv jeden dom, tak aj nepotrebujem nejaké obrovské investície, ale keď tam už chcem celú túto nekomunikáciu, celú túto územie na základe schválenia urobiť, tak potom už tie investície tam musí byť. A k tomu sa mi vyjadrí dopravná polícia, inšpektorát, ja neviem, a hlavne tí, ktorí tie komunikácie spravujú. Tá dvojková komunikácia není vo vašej správe, je správe ako mesta. Takže toto je nadriadený orgán, ktorý nám dá podmienky, že čo prvé bude hotové. Možno sa prosiť, v koľkých etapách to plánujete spraviť, že... Petrucha, moje meno, Náračanok, Janko bývam. Že v koľkých etapách sa to plánuje stavať, že aké časti by to, v ktorej časti toho celého územného celku a... Neviem, 2, 3, 4 etapy, postaviť si jeden dom, potom ďalšie 3, alebo... Reálne, ja vám neviem na tú otázku, ktorá dopovedať ešte. Bianko sa stavalo po troch, takže že 3 a 3. Áno. Čo sa týka Rosa, neviem naozaj odpovedať na túto otázku. Je absolútne logické, že keď budeme stavať obchodné centrum, tak to bude musieť byť nejaké jedné etapy. Čiže začne sa tým obchodným centrom? Neviem ani na to úplne teraz odpovedať, lebo naozaj netuším, ako skoro sa nám podarí dostať k tomu, že budeme vedieť stavať. My naozaj nestávame na čierno. To znamená, staviame s papiermi a toto je strašne predchod. Dobre, ale niečo musí byť prvé v pláne, lebo však už plánujete, čo skoro to začať stavať, tak niečo už musí byť cesty, alebo obchodné centrum, alebo dom, alebo niečo tam musí už začať sa kanalizácie. Jaké sú etapy? Tá urbanistická štúdia, aby sme si povedali, že čo rieši, je presne to, že a preto sme uspravili na takéto veľké územie, aby nakoniec vo finále, keď to bude všetko postavené, tak aby to, čo tam stojí, aby nebolo riešené nejako tak príštipkársky, to poviem, odpustite, tak to poviem, aby to nebolo, že však tu nám postavím dom a však tu nám sa ešte zmestí na túto kanalizáciu existujúcu v nejakej ulici, tu nám potom ďalší dom sa ešte tu na niekde prilepí a tu sa ešte ďalší dom a potom zrazu zistíme, že tam máme kopec činžiakov, ktoré chodia presne po našich okolitých cestách, ale tým, že sa to spalovalo jeden domček za druhým, tak vlastne sa ani nikto na to nepozrel, koľko na to, tam celkovo prívodne, ale práve preto to riešime na celé veľké územie, ktoré možno bude za 20 rokov postavené. Naozaj teraz neviem odpovedať celé, ale keď bude postavené celé to veľké územie, tak inžinierské siete, to znamená kanalizácia, voda, elektrika, plyn a cesty, budú nastavené na celé toto územie orgánmi, ktoré to schválujú. To znamená, nepoviem ja, ako budú cesty, ale musí mi to schváliť niekto na magistráte, čo sa týka tej úkosti. Musí mi to schváliť niekto na mestskej časti, aj keď tam bude o mnoho menšie. Preto robíme celú štúdiu celého toho veľkého. Dobre, ale tak nám pomyslíte, že kade bude stavená doprava? Okolo Otoča by malo byť, že vraj. Nie, však kde je? Kade? Veď ešte nemá cestu. Chce sa vedať až na koniec. Prepašte, ale keď mesta nebude nejaké peniaze, že je v kríze, tak ja to som spomínal, že nie je tej cesty.
Som Iveta Tomášeková, bývam na štvrtom poschodí na komisárka. Račany Bianko mám priamo pred nosom. Viem ju, zohrajú mi výklad. Račany Rosovi tiež vezmu výklad, ale ste tu hovorili o výhodách, o bonusoch. Ja by som rada o prioritný bonus. Inšpirovala ma prezentácia, na ktorej bola odfotená zastávka, električková zastávka pri Vinohradoch. Keďže môj maloletý syn chodí električkou, keď je zlé počasie, naozaj je to tam veľmi, veľmi nepríjemné, prefukuje tam, prší tam aj priamo na zastávku, ale týka sa to Račanov Bianko, lebo je to bližšie. A keďže Račany Bianko už sú postavené a už ma od niečo odrali, tak už nezastavím za výstavbu Roso, ale chcem vás práve požiadať o prioritný bonus, lebo tá zastávka má trápiť dennodenne, si chodí do školy. Takže ak už vy môžete v niečom vyhovieť, keďže to máte v pláne, tak tento bonus prioritný. Áno, áno, áno. A ešte moja konkrétna otázka, tu som tak prihlásenia na začiatku oponovala aj budúcej mamičke, keďže tam máme tie Račany Bianko. Chcela som to, na to pozerať pozitívne, čiže keďže mám malého syna, bude to jasným prínosom pre syna, bude tam ihrisko, môže sa tam hrať. Bola som zaskočená, že tam deti vyhadzovali tie na 6 komisárov, že tu je súkromný pozemok, tak neviem, ako je to myslené. Lebo je tam potok, mám vodnára syna, tak jasné, do potoka ide sa hrať. Že ako je to myslené z Račany Bianko a aj z Račany Roso a prístupom našich detí a nás teda do týchto sídlisk. Čo sa týka Račany Bianko, tak tam počas predaja toho projektu, lebo je pravda, že sa to predávalo v čase, povedal tu na plán už v 2009, niektoré ľudia kúpili prvé byty, ktoré sa v podstate dopredáva ten projekt, rozprávam sa ale naozaj, viem, koľko bytov je predaných a keby som mal nepredanú polovicu Bianka, na čo by som šiel sa prechodiť do nejakej inej výstavby, to absolútne nedáva ekonomický zmysel. Takže to je tak. My sme tam postavili detské ihrisko, bohužiaľ v tom čase, keď tam ešte bývalo menej ľudí, tak tam začali chodiť, neviem to povedať ináč ako výrazkovia, a začali sa tam zgrupovávať proste nejaký mladý 17, 18, 15, ktorí proste začali ničiť to ihrisko. A prilahlé veci. Aj prilahlé veci, nielen ihrisko. Aj zábradlia, všetko zničené tam je. Takže čo sme sa potom s obyvateľmi dohodli, bolo to, že my im to predáme to ihrisko v rámci prilahlých pozemkov bez toho, aby sme my zdvíhali cenu pre nich. To znamená, normálne naozaj je pravda to, že v rámci bytu majú obyvateľia Račany Bianko aj to ihrisko na svojich prilahlých pozemkoch. A to, že by vyhazovali malé deti, ktoré sa tam normálne hrať... 10-ročné dieťa, ktoré sa chce mať normálne hrať na tom ihrisku. Naozaj som zachytil teraz prvýkrát, myslím, že to bolo kedysi v nejakom novom čase, či kde to bolo v diskusii tiež. To znamená, vážne to prvýkrát počujem, odovzdali sme im to do vlastníctva, odovzdali sme im to do vlastníctva z tohto dôvodu, naozaj. Či to budeme ako vovezení, Bianko, Roso, alebo teda aj naši deti majú práva, my máme práva. Ja súhlasím s tým, a čo sa týka toho obchodného centra a potom, ak sa nám to teda podarí postaviť tak, ako to chceme, a potom tam bude normálne SBS-ka, samozrejme, tak akože v každom jednom obchodnom centre, tam absolútne nebude problém žiaden s tým, aby boli voľné prístupné tie ihriska, aby to neslúžilo iba obyvateľom na 100%. To Bianko je vyslovene kvôli tomu, že tam proste nie je nejaká SBS-ka, čo by to strážila dennodenne a prosili ma obyvateľia, priamo mňa konkrétne boli odtrvovať obyvateľia na Bianko, čo by s tým mohli robiť, tak sme spravili presne toto, že sme ich naozaj teda odtrvali do vlastníctva a oni si tam tým pádom dali tie tabule, že sú prvný. Ak to takto vychválilo, že sa tam nevie až 10 ročný syn hrať, to fakt bude, na to som nemyslel. A čo oni, môžem sa spýtať? Házel, komisárky, ja mám len dve otázky na odborníkov. Prosím vás pekne, neviem, či som, ja som prišiel o maličko neskôršie, neviem, čo tam nebola reč. Kde je uvažovaný prechod peších z nového sídliska na električkom zastavku? Kadiaľ, po akej trase? Má na to slúžiť ten prejazd, ktorý je cez potok na východnom okraji komisárov?
To je jedna otázka. A druhá otázka, ktorá si súvisí, ktorá sa týka vozidiel. Tá ulica, ktorá ide na severnej strane Komisárov pod potokom na Pánko, tam má v dispozícii len teraz len jeden jazdný prúh. Ja sa pýtam, tam je taká situácia, že keď vôjde auto z jednej strany a odračali Bianco druhé, tak jeden musí vycúvať. Tak sa pýtam, že či tam sa niečo uvaží potom s nejakou úpravou, alebo toto sa chce využívať aj ako alternatívny ďalší proste doprava vozidel cez Raču. Trošku sa bavíme, V tejto ma zaujíma, budú chodiť tí ľudia cez komisár, cez východnú stranu komisára. Aj cez komisárnu, všade, kde je to možné, musia byť urobené chodiny, čiže komunikácie budú mať chodiny. Dobre, ale do komisárov sa ide investovať, čo sa týka dopravy, teda bude tam robiť nejaké ďalšie chodníky alebo niečo takého? Lebo tam je, ja sa preto pýtam, lebo tam je... Minimálne tá komunikácia, ktorá susedí s týmto Hrašanom Osov, tá sa má upravovať. Viete čo, to je presne na územnom rozhodnutí znova na Národnom futbalovom štadióne presne toto riešili a tam sme sa normálne prišli dohodli úplne presne na tom, čo sa bude robiť. Aho. Ako som povedal, zahrávota sa bude dokonca kanalizácia robiť, ktorá absolútne nechýba. Tam sa musí robiť, aby, bola v zlom stave, aby sa to nevylievalo naspäť na nové sídlisko. To je druhá vec. Ale tá otázka tých pešiakov, to je vážna otázka, pretože to nové sídlisko môže vyprodukovať ráno aj 1000 ľudí, ktorí proste sa budú potrebovať na električku dostať. A tam je teraz taký stav, že v úseku 40 metrov medzi plynovou stanicou a medzi garážami máme 50 cm chodník. Tak tam môžete postaviť semafóry. Toto vás môžeme ubezpečiť, že tá časť, ktorá s nami súvisí, bude podmienkou nielen mašov, ale aj dopravákov, aj iných inštitúcií, že sa musí dať do takého stavu, aby vyhovovala vyskúšané. Takže to bude sa s tým niečo. No, ale nie, teraz je to predčasné, lebo sme v malinkej mierke. Potom sa tie veci kreslia vo väčšom, kde už vidíte ten meter a pol široký chodník, kde vidíte 7 metrov komunikáciu, všetko. No, ale, teraz... ale to isté sa týka aj tej komunikácie cez tej, ktorá ide popri potoku. To je takisto takom stavu, že tam dve auta neprejdú vedľa seba. Tam je k dispozícii voľný jeden jazdný pruh, nič viac. Ja by som rád povedal otázku pánovi Komorníkovi. Ak sa nemýlim, tá zóna Račany-Prosto má približne 7 hektárov. Hej? Za touto zónou je ďalšia zóna, ktorá podľa územného plánu je tiež určená pre bytovú stavbu. Sama asi 45 hektárov, čiže 6-krát väčšia, možno 7, neviem prečo tie čísla. Chcem sa opýtať, to územie za zónou Račany-Rosva má už tiež vykúpené developer, to znamená vy, pán Kmotrik, alebo tam majú záujmy nejakí iní developeri, alebo ako to je? My to rozhodne nemáme vykúplené a čo ja viem, ale netvrdím, že úplne presne viem na 100% všetko, čo ja viem, tak tam v súčasnosti ani neprebieha žiadne nikto. Ďakujem. Môžem, ja by som jednu vec práve k tým pripomienkam bol kvalitársky výbor 28.2., kde magistrát dal konkrétne pripomienky a takisto aj BVSK a nevidel som ich tam vôbec zapracované. Jednalo sa napríklad o rešpektovanie trasy predĺženia električkovej trate Rača Vajnory Zlaté piesky, keďže sa tam stále rieši otočisko, tak nikde som tam nevidel. V tomto zápise, ktorý robil pán architekt Nemec, je uvedené, že územná štúdia rešpektuje budovanie cyklotrasy, áno, to sme videli, a predĺženie električkovej trate Rača Vajnory Zlaté piesky, to sme nevideli, aspoň ja som to nevidel, možno zle vidím, to je jedna vec. Druhá vec je, čo sa týka tej etapizácie, tak etapizácia by znamenala, že by ste sa chceli v prvej etape napojiť na súčasnú infraštruktúru v rámci generálov kanalizácie, predpokladám, keďže tam je nedostatočne a treba prepojenie so zberačom F. Takže moja otázka znie, ako by ste toto riešili? Riešili by ste to presne tak, že by ste pripájali na súčasnú kanalizáciu a potom, ak by to už naozaj nešlo, aby ste si to nevybavili na BVSK, tak by ste vybudovali nejaký zberač. A čo sa týka ďalšej výstavby, tak takisto v tomto zápise je uvedené, že dopravné riešenie súboru umožní rozšírenie ďalšej zástavby smerom na Svätý Jur. Zapísal to pán Duša Nemec. Je to, čo tu boli za vaše Račany, Roso, tam boli
ľudia, ktorí sú uvedené v tej prezenčnej listine, takže ste to vlastne vypovedali ako developer, takže k tomuto mám ja otázky, že keďže sa jednalo pripomienky, ktoré sú staré 11 mesiacov a v urbanistickej štúdii sa vôbec nepremietli a boli to pripomienky magistrátu, BVSky, boli tam ďalšie pripomienky telekomunikácií, tak ako môžeme teda brať, že pripomienky občanov budú brané v úvahu, keď neboli brané pripomienky ani magistrátu napríklad. Takže toľko k tomu a ešte chcem povedať, čo sa týka konania, tak ľudia nemusia sa obávať, keďže predpokladám, že to nebudú rozkúskovať na miniatúrne projekty, tak všetci sa budú môcť zúčastniť posudzovania vplyvu na životné prostredie a potom môžu byť samozrejme všetci riadnymi účastníkmi aj v územnom konaní, aj v stavebnom. To znamená, každý z nás môže potom zasahovať aj v ďalšom konaní. Takže tie možnosti sú tam ešte veľké, len treba ich využiť. Ďakujem. Musím povedať, že pán poslanec povedal presne to, čo ja. Že v tých ďalších štádiách ešte je možnosť na to riešiť tie podrobnosti. To vám celý čas hovorím, ne? Že teraz je to iba o zámere, čo ale to sa nesplnilo, páni, veď nech nám povedal. Prvú časť, pripomienky ste nezohľadili. Však teraz nechajte zodpovedať, ale to ešte teda ľudí. Ináč, pán inžiniar architekt Rovňák nebol predstavený, on je autorom tej urbanistickej krízie. Není to pravda, čo hovorí pán Brodovan, že nie sú zohľadnené. My, že máme pokračovať električkou traťou, my ju nemusíme kresliť, ale rezervu tam držíme. Nech ju kreslí potom ten, kto má na to opravdu. To, že máme vstup zabezpečený do územia pre tie etapy, alebo ja neviem, toho smerom na východný Jur, tak sa pozrite, sú tam dva vstupy pripravené. Jak bude sa rozvíjať to ďalšie územie, to je vec ďalšej štúdie. To, že není kanalizácia, nie je pravda, pretože už týchto výkosov sú etapovité a tam je aj plánovaný niekedy postaviť, keď sa bude robiť tretia etapa, zberač, ktorý má ísť nejaké pár kilometrov preč. Hej. Alebo 800 metrov pre vás, mi kolega našej káva. Takže všetky podmienky alebo pripomienky sú zapracované v tomto riešení. Tak neviem, o čom sa tu bavíme. Prepáčte, pán Drobňák, nejde o to, že kto to bude ďalej kresliť, ale vy vyústiujete Račany Rosso do Púchovskej tesne za otočiskom. To znamená, keď niekto bude chcieť pokračovať s električkovou traťou do Vajnor, to znamená, tam bude musieť dať buď križovatku, cez ktorú pôjde električka, alebo tam bude musieť ísť podjazd alebo nadjazd. To znamená, to sú veľmi podstatné veci. A vy, keď ich neošetríte vo svojej štúdii, len predpokladáte, že vypustíte Račany Rosso napojením sa na starú Hradskú niekdajšiu a týmto považujete za vyriešené, tak z môjho pohľadu ako obyvateľa tejto radšej to postačujúce není. Toto bolo pripomienkované magistrátom a tá rezerva tam je stále držaná, čiže nevidím problém v tom, že by sa to v budúcnosti, ja neviem, takisto jak nevieme, tak ste argumentoval, že tá severná tangenta, ktorá by mala byť v tom 2020 roku, a to definitívna, ako budú investície z mesta pustené na tú severná tangenta má aspoň dátum nejaký komunikovaný, ja môžem do toho... Toto sú všetko prognózy, ktoré sú výhľadovo na 20-30 rokov. Tak sa páči, nemám stále taký zvykot z toho, že vy tu vykladáte svoju predstavu a my tu sa držíme tej urbanistickej štúdii a úplne mi to pripomínajú tieto dva obrázky. Tento jeden, a keď sa predstavujú, tu stená, ktorá je tými vandalmi zničená, áno, je na pohľad na tú stenu a teraz tento druhý pohľad je pohľad na tú peknú električku. Neviem, či to už ten nový bombardier, ten pekný, ktorý sa niektorí prevezli, ale tá stena, ktorá je tam tak, ja to neviem, či je z nehrzavejúceho plechu alebo z titanového celé, určite zase zo skla. Kto by ho teda zachránil, aby zase tí vandali nerozbili, lebo to bude zase takisto vyzerať. A tá nová električka to nezachráni. Tak to bude tiež pomalovaná. A my už nejaké rozsa na tej električke. To bola otázka, alebo? Áno, že tá zastávka bude tá krajista rozdíša. Pani poslankyňa, určite áno, ale zastávka bola rekonštruovaná, ale hrázovský kvetač si porozdíjal, ne? Aby kvetači vystrieli a rekonštruovali znovu do toho strany. Že dokonca večera tam bude, že... To je v rámci výstavby, sa musí niečo urobiť, že tam nebudú mať možnosť sa
zase grubo. Ale to sa netýka ich zase. Kedy bola sa rekonštruovaná? Bolo rekonštruované centrum, ktoré funguje v Bratislave, ktoré by malo porozdiané lampy, však samozrejme to je správa. Je to v rovnom stave, tam je tak zima, tam prší do zastávky, rovno fúša. Zatiaľ, ak tomu nákupnému centrum bude vyzerať zle, tak ľudia tam odmietnú chodiť do tých obchodov. To je normálne trhová ekonomika, proste tie obchody. Samozrejme, keď už tam budú, tak budú chcieť, aby vy, ako ľudia, ktorí by tam mali chodiť nakupovať, ste mali čo najjednoduchší prístup do tých obchodov, aby bolo to, čo sme povedali, ten integrovaný systém MHD, ktorý začali prerokovať MHDčkou, to znamená, že aby sme si vedeli naozaj mať informáciu, električka tá odchádza vtedy a vtedy, pozor, električka mešká. Je otázka na dopravný podnik, kde na vás to je... To hovoríte, že chceme, ale rokujeme... Oni nemôžu riešiť takéto veci. ...dávať také informácie, minimálne elektronicky len dávať nejaký grafikon. Ale chceli by sme spraviť aj my sami, dokonca naozaj to, že keď vieme, že električka chodí vtedy a vtedy a ešte napríklad nedorazila na otoč, akiaľ tam ten otoč bude, tak aby sme dali donútra informáciu, že proste tá električka tam není, budeme šetriť. To sú veci, ktoré vieme urobiť, bude to tam priamo pri nás, rozmýšľali sme nad tým, ale to, že by malo byť zdevastovaná zástavka, ktorá bude vstupom do obchodného centra, tak to si nemyslím, že je vôbec možné. Ja to tu chcem vejť. Priamo v nákupnom centre. Vy ste si nemysleli ani to, že 10-ročné dieťa nepustí súkromné Račany Bianko a stalo sa. Všeličo ste si nemysleli a deje sa to. Ale tie obchody chcú predávať, áno? Ale keď tam mám odpočím, že niekto robí odpočím, preto by nepredával. Ale keď sa týka toho ihriska, to patrí nám. My sme ho zaplatili a keď sa pokazí, tak z našich týchto úspor to pôjde a my to budeme rekonštruovať, my to budeme natierať. Čiže o to tu ide. To sa pýtam, či tam budeme my vo vyzpovedzení s komisára? Či my sme nikam nezbo pohodli? Komunikujeme často spolu a vychádzame dobre. Takže sa naviazalo, ja som dal písomné stanovisko. Prosím, keby ste ho zohľadnili a dali kvalifikovanú odpoveď, lebo páni, že to hovoria, ja si vznesne. Proste Rača, čo potrebuje, to sú výrobné priestory. Nepotrebujeme plechové obchodné domy, ktoré nám budú predávať otravu na potkami, budú nám predávať syr, ktorý je modifikovaný zemiakový škrob, ani vie, o čom hovorím. Nepotrebujeme obchodné domy, ktoré nám budú predávať salámu, ktorý není meso. Pre vás hádam posledné slovo. Mám dojem, alebo mi odpovedzte, že vám ani nejde tak o tú výstavku, ako ide o zapožičanie ďalších fondov, aby ste mohli dokončiť to, čo máte rozostávané. Dámy a páni, hovorili sme, že čo sa nedá vydiskutovať celé 2 hodiny, tak už asi treba nechať na niektorý ďalší deň. Prosím, máte ešte niektoré ďalšie veci, informácie, ktoré vám chýbajú? Sa páči. Ja len konkrétne, aký je časový harmonogram ďalší etap? To znamená, dneska je stretnutie, proste hovoríte, že ešte je zavčasu. Potom už o chvíľenku bude už neskoro. A medzi tým, aký je časový rozpil? Aká je predstava? Aby nebolo neskoro. My, čo sme argumentovali, napríklad na ten prechod prepešný, je naozaj to, že rôzne detaily projektu sa riešia v rôznej fázi. To znamená, niečo sa rieši pri urbanistickej štúdii, niečo sa rieši pri územnom rozhodnutí a niečo sa rieši pri stavebnom povolení. A niektoré veci, niektoré otázky, ktoré tu padli, napríklad, že či budú to s obetom, či zo železa tieto stropy, ja proste neviem odpovedať teraz, neexistuje k tomu projekt a naozaj sa učí v tom konkrétnom projekte to, čo to naozaj konkrétne. Ja som sa inak pýtal. Dobre, teraz máme január. Ďalší termín, nejakého zasadnutia. Ďalší a začne sa, požiada sa o stavebné, územné a tak ďalej a stavba sa začne. Zhruba. Viete čo, strašne to závisí od reálnej magistrátu Bratislavy. Samozrejme, prvá vec je, že budú do 28. sa môžu podávať pripomienky, do 28. januára, máme tu čas. Potom, keď sa tie pripomienky spracujú, tie, ktoré budú podané, my vyskúšame zapracovať tie relevantné pripomienky do tej našej urbanistickej štúdie. Následne ju predložíme na stavebnú komisiu, myslím, potom je mestská rada, myslím, potom je zastupiteľstvo mestskej časti Rača. Ak sa zastupiteľstvo stotožní, čo ešte ako pán poslanec napríklad povedal, uvidíme, tak ak sa zastupiteľstvo mestskej časti stotožní s
touto štúdiou, tak potom následne sa to posúva na magistrát hlavného mesta Bratislavy, kde takisto môžu mať poslanci mestského zastupiteľstva v tom ešte pripomienky. A celkovo ten proces zmeny územného plánu teraz ešte nie je jasný. Územný plán Bratislavy sa menil naposledy, to čo som povedal, od roku 2007 do roku 2012. Robilo sa obrovské kvantum zmien naraz. Čo teraz, aspoň ja som zachytil, prezentoval pán primátor, že by k tomu chceli pristupovať tak efektívnejšie, aby to netrvalo 5 rokov, ale aby sa dalo proste tie jednotlivé návrhy posúdiť rýchlejšie a schváliť alebo pozmeniť rýchlejšie. Ale zatiaľ ešte neviem úplne povedať, koľko bude trvať tá zmena územného plánu. Potom, čo sa zmení územný plán, nasleduje dokumentácia pre územné rozhodnutie, ktoré dobre hovorí, s tým, že tu treba spracovať a takisto potom je verejné prerokovanie k tej dokumentácii pre územné rozhodnutie a samozrejme tam to vysí tuším 30 dní a budú i občania informovaní, to znamená, že budete dopredu vedieť určite potom o tej ďalšej etapy. Teraz vám povedať, že to bude vo februári 2014, ale by som rád, ale neviem. Zaregistrovali sme vašu pripomienku, čo sa týka dopravy pri stavbách. Naozaj je to ešte 28. podať písomne na miestny úrad, to je vlastne ten najprvší dátum, ktorý by ste mali zaplačkať. Ešte by som toľko to chcela zaujímať, sedíte sa, územný plán, prečo sa vešlo? Je to bolo dávno robené, nie? A potom ešte takto, ja som za mlado za všetko, len prosím, spojte aj Jur. Spojte všetko, len spravte električky do Vajnor a nám tieto cesty. To je o tom otázka. To má mesto. Nie, ale keďže mesto rieši územnú plánovaciu dokumentáciu, tak nikto nebude, tak sa nepodobia. To je celá. A investor, keď chce, tak sa to musí sám zaviť. V súčasnosti tam majú dosť veľký objem, v podstate možno 600 ľudí menej, ale to, že idú do zmeny územného plánu zbytočne toto rieši, tak to je iba tým, to zdržia o x rokov, minimálne o 3, ale tak to je problém, asi môžem si kreslať. Musím povedať to, že máme veľký záujem o doktorov právo. Ja teraz mám povedať, koľko doktorov bude veľmi zaujímavé, doktori chcú mať ambulancie. Veľmi veľký predpoklad je to, že aj v Roze bude existovať nejaké také mini zdravotné stredisko, alebo možno aj väčšie zdravotné stredisko. To ja pretože neviem povedať, pretože som v príliš skorej fáze. My to máme polifunkcie, ale v rámci tej polifunkcie sú služby, ktoré si pýta tento trh. To znamená, to, čo Račania chcú, tie služby, ktoré Račania chcú, tak na to je tam vytvorený ten priestor, aby tam tie služby boli. Princíp toho územného plánu je jasný. Územný plán sa robí v určitom čase a s určitými postupne sa dozrieva. Vy nenosíte účest 25 rokov ten istý. Ale si to modifikujete, ja to som nový kamaz kúpide. Na ktoré ste sa nejak územný plán, to vychádzajú nové trendy, vychádzajú nové podnety, vychádzajú nové technické záležitosti. A to sa musí implantovať. Dokonca zo zákona je, že vec by mala každé 4 roky si ako regenerovať ako ten územný plán. Väčšinou sa to deje tak, že podľa podnetov občanov a organizácií k tomu toľko podá. Keď mám jeden podnet, tak sa na to kašle, keď mám 100 podnetov, tak už musia reagovať. Takže toto je ten dvor a to územného plánu, to není písmo svaté. To je na to, aby sa vývojovo ukázalo, že dneska máme takúto možnosť, ale je možnosť aj takáto a táto je lepšia. A keď sa na to Maringová, ja sa tiež opýtam, počúvam to pozorne. Dnes sme sa vlastne prečo stretli, aby sme sa niekto zaprezentovali, kde býva, čo býva, alebo ide o to, že hlas občanov z Radče, čo sa podpisovala petícia, nesúhlasí so zvyšovaním tých poschodí. No. Ale nevšetko. Ale počkajte, áno, my sa zrejme lebo bolo, písala sa tá petícia, že s tým, takže dobre, že sa zmenia zo 4 poschodí na 8. A to sa tu teraz úplne už tak hovorí, že zdravotné stredisko
veď je prázdne. Žiadne lekári nemajú záujem, takže nehovorme do takej ďalekej budúcnosti 10 rokov 15, že sa sem budú rozvojiť. Ale nákupné stredisko máme Kaufland, tam vedľa, čo bolo akože obchodné centra, veď sú prázdne, je tam nejaký Kika, je tam 3 obchody, kopercami, s nabytkami, všetko odišlo. Takže viete, to sú všetko ďaleká budúcnosť. Teraz ide o to, že máme sa my ako občania rád, že právo vyjadrovať, pretože sa to asi stretí, preto nám to prezentujete a chcete, aby sa to tu odsúhlasilo, alebo máme dávať na mietku. To sa písala petícia, že nechcem, aby sa to takto masívne zvyšovali tie doby o toľko tých poschodí. Takže rezume z toho, čo bude nejaké, alebo to len bude, že sa mu každý povedal. A tak ďalej. Bude podľa zverazí. A to obchodné stredisko. A všetky sú komponenty, ktoré teraz rozdeli. Alebo väčšie komponenty, ktoré prevážili. Lebo tuto ten pán, čo odišiel, aj povedal, že aj tak 8 poslancov radši stačí, aby to odsúhlasili. Tak sa pýtam, tých 8 poslancov ustalo hlasy od nás Račancov. Vidím niekde v televízii, nejaké malé deti, ktorí robia referenza, a toto je ako sa môžeme znovu stretnúť. Vy hovoríte škola, tam je bilická škola, to ráno autom neprejdete, pretože dneska sa vozia deti autami. Do nakupných centier sa chodí autami, nie električkami, lebo už dneska nikto nepovedze, akože prídeme a z Karlovej prídem priamo električko. Viete, to sú také pekné veci, ktorým sa potešíme, že sú tu, ale pýtajme sa na to, že jak to bude, jak budeme my tu žiť. O tom to asi bolo dnes. A ja práve to hovorím, že jasné, že sa veľa robí, veľa chodí autami. Ja vám poviem, že ja som bol napríklad v Prahe a ja som tam autom vôbec nešiel. O čom to celé je? Áno, to je, ale MHD to volajme, nehovorme to metro, volajme to MHD. A my čo hovoríme teraz, my budeme prvý projekt na Slovensku, ak sa nezmerá tá hlavná stanica v Bratislave, o ktorej sa rozpráva, nevie sa, či bude, či nebude. My budeme, čo ja viem teda, prvý projekt taký, ktorý by mal byť tak, že sa dostanete tou električkou, vystúpite si, čo nespomínate to, zase dojdete na slušku. Už to nespomínate tú električku, ani tie timetable, prosím vás, to je... Proste nehovorte už o tom, to devastujete projekt. Ja čo sa snažím povedať je to, že my sme práve podľa mňa mysleli aj na ľudí, ktorí sa dostávajú MHD a tých ľudí stále je veľa. A ja mám pocit, že na ľudí, ktorí chodia MHD, sa v Bratislave pozabúda. Ale ako celé mesto nie len Hrača, pretože všeobecne sa pozabúda, pozrite sa na ten stav tých gastrovokatí. Lebo bohužiaľ to ja s tými nič nespravím, ale my všetci platíme dane. A my všetci platíme dane mestskej časti aj hlavnému mestu. To znamená, kľudne, tak ako sa píše petícia proti nejakým developerským projektom, kľudne môžeme spraviť petíciu a ja sa tam pridám, lebo aj keď by som rád našiel niekedy MHD, ale proste v strašnom stave niekedy je, zastavky sú niekedy strašné, ale to bohužiaľ nevyrieši ako developer. Na druhej strane, keď bude väčší tlak na to, aby cez tú MHD chodili tie ľudia, tak proste to MHD sa bude musieť prispôsobiť. Krátke iné dobiak, taký príklad dal, že tá pani sa môže prefarbiť, kúpiť si nový kravátor, jej vec, prípadne jej manžela, do toho nemá nikto, čo hovorí ani do susedov. Tuto máme hovoriť do toho všetci, ten príklad nie je dobrý. Druhá vec, má developer, alebo majiteľ, alebo staviteľ, alebo skrátka alternatívu pôvodnú, alebo si je, teda, že by sa mohla stávať pôvodná, alebo si je taký dobrý istý v kravlekov, že toto pretlačí. A návrh do toho, čo si povedal, však to ide len o nejaké 3 domy, o zvýšenie, neviem, o kýž. A na čo mu tam potom toľko záleží, aby sa tá pôvodná štúdia zmenila na túto boje proti pomaly pohrače? Myslím, že to bolo viackrát vysvetlené, že keď sa postaví panelák, tak vedľa neho rodinný dom nemá zmysel. Nikto by asi nechcel mať rodinný dom vedľa pána. Ďalšia vec je tá, že ak je tam raz električkový otoč, tak nikto asi tam pri električkovom otoče nechce mať rodinný dom. To znamená, tými vyššími domami sa má zakryť električkový otoč a vyššie toto... Čiže len to, ale sme to viackrát povedali, tak občas toto vysvetlili. Viete, čo tam tým môžem, tak tá, znova to zopakujem, to obchodné centrum, reálne bolo navrhnuté v architektonickej štúdii aj ako protihlúková ochrana proti tomu otoču. To znamená, ten obchod bude jednak obchod pre Račanov, pre tých, ktorí používajú tú električku a samozrejme aj pre tých, ktorí, napríklad čo viem, tak v Račani neexistuje obchod, ktorý by mal kryté parkovanie. To znamená, keď je takto vonku ako teraz, tak sa tam šlipujete, máte tam dečku a tak ďalej. Ale však teraz, keď tam nemám zmeniť územný plán, tak tam proste to obchodné centrum nebude.
To nie je iba o bytoch, to je aj o tom obchodnom centre. Je obchodné centrum jediný spôsob hlukovej zábrany? Podľa nás je to najlepšie, pretože je to južná strana. Nikto nehovorí o tom, že postavme vedľa tých troch výškových, ktoré už teraz môžu byť aj podľa územného plánu, postavme tam rodinný dom. Tu ani jedna taká zmienka nepadla. A teraz ďalšia vec. Vy ste zaargumentovali, že už podľa súčasného územného plánu je možné postaviť tie tri vežiaky vo výške, ale neviem, 10 postaví. Ja sa pýtam, prikazuje vám to územný plán? Je to len možnosť, vy ju nemusíte využiť. Vy, keby ste počúvali trošku Račanov, ktorí tam v okolí bývajú, ktorým idete zničiť vlastne to bývanie, tak by ste nešli na toľko podlaží, by ste tam postavili kľudne 6 podlažnú bytovku, tak ja sú tie ďalšie. Prepačte, ale ja som asi nepochopil. Rozhodnutie prepačte. O zmene územného plánu predsa bolo rozhodnutie v prvom rade mestskej časti. Ja tomu rozumiem, ja sa teraz developera pýtam. Rozhodnutie Račanov a teraz rozhodnite opäť o Račanoch, tak Račania niečo rozhodli a teraz to majú... Nie, ja sa pýtam pána komorníka, núti niečo developera. Okrem zisku. Núti ho niečo, aby tam postavil 10 podlažné bežiaky, ktoré zakryjú výhľad povedzme celým komisárkam. Núti vás tomu niečo? 10 podlažné bežiaky sú tam není, sú tam bežiaky, ktoré sú podľa platného územného plánu. Núti ma tomu podlažné. Ekonomika. Aspoň ale... na tej štúdii, keď si pozriete vizualizáciu vašu, sú tam 10 podlažné. Ono si to spočítal, do 10 počítať zjem, prepáčte. Tam je to o tom, jak sa to ráta, samozrejme, to je ešte otázka. A to sa zhora pozerá, z dola pozerá na úrovni terénu, pod úrovňou terénu, to je tak zložitá vec, že tomu ešte ani ja sám nerozumiem. A to je to písavné odborníka, to znamená závisí to od pohľadu. Rozhodne. No, pozrite sa zo strany komisárov, keď to 10 podlaží, niekto zoberiete, jak chcete. Keď sa budete pozerať zo strany Karpata, toho svanu, tak to bude 8 a druhé podpoviete, to je mínus ten podlaží. Ale keď je to 10 podlaží. Ja mám teraz prísť ako developer a povedať, že viete, čo mám tam schválené a kupoval som pozemky s tým, že som vedel, že od mestskej časti je podanie na meste, že sa má zmeniť z tej individuálnej bytovej výstavby a naozaj som platil veľké peniaze za tie pozemky, absolútne neprimerané tomu, keď sa to malo predávať za individuálnu bytovú výstavbu, lebo som vedel, že tam je podanie priamo z mestskej časti. Viete, ono na magistráte, keď podáva niečo v developer, tak samozrejme, že veľa ľudí to berie tak, že fú, a ešte v minulosti sa to tak bralo, že developeri aké obrovské zisky a vyslovene je to iba o tom, aby proste strašné peniaze zarobili. A pozerali sa na ten projekt takýmto spôsobom niektorí poslanci, ale keď podávala niečo mestská časť ako mestská časť. Chcete povedať, že existuje podanie, v ktorom račianskí poslanci priamo povedali, chceme mať na hranici sídliska komisárky 3-10 poschodové vežiaky. Takéto podanie bolo. V žiadnom prípade nie. Je to súlade s územným plánom. Ale dobre, ale to znamená, že to niekto musel do toho územného plánu presadiť. Račianskí poslanci to neboli. Do územného plánu nejdu také veci, že hen tam bude stať 10 podlažná budova. Jednoducho, to, čo račianskí poslanci dali, bolo, chceme tam, aby tam bola nejaká bytová výstavba. No, dajte nám na papieri, že tam niekto žiada 10 podlažné budovy. To si veľmi rád pozriem. Buďte takí láskaví, pošlite mi link na to. Ako priznám sa, že neviem, čo to na internete, ale viem, že mesto schválilo zmenu územného plánu na základe podania z roku 2000. Prosím vás presne, ktorému domu komisárka, kto sa bráni uvieram? Čiže tieto domy pozerajú sem. Na internete územný plán, ktorý vystavil. Pozrite si územný plán na internete, ktorý vznikol z iniciatívy dávno dávno. Komu to? Tu vlastne je územný plán. Áno, mestské zastupiteľstvo. Áno, čo sa zaargumente pre vás? Račianského poslanca. Tam sú račianskí poslanci predsa. Prepáčte. Pravidlo je také, že keď aj miestne zastupiteľstvo, keby niečo odsúhlasilo, hoci aj zamietnutie vašej uchádzačskej štúdie, ešte furt ten návrh môže ísť na mestské zastupiteľstvo a mestské zastupiteľstvo to môže odsúhlasiť napriek nesúhlasu miestneho zastupiteľstva v Rači.
Prepašte, ale hovoríme o schváľovaní územného plánu, ktorý sa schváľoval 5 rokov. Vypočul som, že by ste námietku dali voči tomuto rozhodnutiu. To znamená, že územný plán sa zmenil a vy o tom hovoríte teraz, keď sa tam má stavať projekt Hradčany Rosov. Vy ste hovorili vtedy, keď sa zmenil ten územný plán. Očakávate od bežného občana. Ak to tam bolo proti vôli Hradčanov, ako tvrdíte. Očakávate od bežného občana, že ten bude sledovať každú jednu zmenu v územnom pláne, že bude tak informovaný, že okamžite zasiahne? Nie. Musí prísť taký údel, ako je vaše Hradčany Rosov, ktorý vyzerá síce krásne, ale preračuje to pohrom. Víte, ste kým odba hovorí o toho? Poľšie poslanci, ako mestského zastupiteľstva, ako miestného zastupiteľstva. Určite tam sedel pán starosta, ktorý na to musel mať vplyv. No však tomu to spočítam. Neuznajem celú tú projekt, prečo sa teraz máme začať rozprávať o zmene územného plánu, ktorá už prebehla. Ešte len sa chceme rozprávať o zmene územného plánu, ktorá sa má uskutočniť. Môžem sa ešte Michal, môžeš na chvíľu? Jednu vec, iba jednu vec, čo mi nebolo stále odpovedané, aj som sa pýtal na začiatku aj dvakrát. A hovoríte stále o tej polifunkcii, ale ten sektor C navrhujete v obidvoch variantách iba bývanie. To znamená, pri otočisku máte 8 poschodí 108 bytov, varianta 1, varianta 2, 9 poschodí 136 bytov. Takže prečo ste nedali do tej urbanistickej štúdii práve tú polifunkciu, keď ju tam chcete? Lebo to je priamo pripomienka, ktorú si dáme my sami a bude v ten finál. No tak... Potom keď sú ja teraz už vlastne neviem, to je všetko, lebo oni keď budú na funkčníko, tam môžu už dať čokoľvek. Toto je, keď, lebo ten kód F101 hovorí, že toto tam môže byť a hoci čo tam môže byť. Jasne. Jasne. Vo všeobecnosti potom sme sa rozprávali aj s obyvateľmi radšej. Tak ale vidím, jak na vás vyskočili, že ako ste spravovali vlastným klientom. Áno, áno. Vy ste za tie byty dali strašné peniaze. Nie, znova, tento materiál nie je toto, ale nie je toto, že sa ja som si to nahral. Hovorím, že po finálnej urbanistickej štúdii, ktorá príde na mestskú časť, to tam bude. Obvinenie. Naše mestské časti, alebo vidí, že teda nejaké iný tam... A že to nebola pravda, že to bolo prosím vedieť tej spoločnosti, aby si to s novinami vydiskutovalo a vydali ospravedlenie do novín, kto bol príčinou toho nesprávneho tvrdenia. Vy ste povedali, že to ste nepovedali. Nič také nebolo povedané na tej tlačovej konferencii. Je to vytlačené, tak poprosím, kto bol príčinou toho, že vytlačili to, čo nie je pravda, aby to priznal, aby to v novinách, v tých istých novinách, ktorých vyšlo to nepravdivé, aby vyšlo aj tomu ospravedlenie. Užívajte dementy. A myslím, že u vás tam písali, vás tam citovali, pretože ich tam citujú niekto. Verifikovali váš rozhovor, alebo napísali len to, čo sa im chcelo. Neposlali mi. Tak ich musíte napadnúť vy. Tomu vás ja vyzývam. Lebo to potom už na nás vrátujete. Dobre, ale nemusíme teda do pripomienok projektu. To nie, ale nech sa páči, pane. Ja by som poprosil, aby sme tu na seba nezvyšovali hlas, lebo tá debata by mala byť vecná v kľudnom tóne. Pán Štybrani, skutočne ja si myslím, že čo sa týka Podbrezovskej, to riešenie tam je, určite to bude zapracované v pripomienkách. Bude to najmenší problém, ktorý tu riešime. Vy hovoríte za developera alebo projektanta? Alebo... Ja som bol fit na to projekty od začiatku, čiže ja som ako Hradčan za prvé, tak ako je vy, áno. Hovorím ako Rača a hovorím, keďže to poznám veľmi dôvodne, lebo som bol pri výkupe tých pozemkov. Čiže ten projekt poznám od začiatku. Takže pokračujem. Podbrezovská vyriešená. Čo sa týka hlavného stavebného vstupu z Púchovskej ulice, ten rieši vlastne tú obavu tu na pána suseda, ktorý má ten dom pri ulici pri Vinohradoch. Hej? Hlavný stavebný prístup bude z Púchovskej ulice. Takže vlastne teraz tu momentálne riešime otázku výhľadu z komisára. Pozrite sa sem. Tu sú komisári. Tu nám máte ortofoto mapu, kde máte zapracovanú štúdiu Hradčany Rosov. Komu z komisárov vadí výhľad týchto troch budov? Títo pozerajúce z Bianco na Karpaty.
títo pozerajú cez roso. Čo sú Bianko na Karpate? Len na Bianko, nie na Karpate. Je to okrajové domy, ktoré sú úplne na kraji. Nikomu tam prosím vadí, že tam bude miesto, ja neviem, ktoré poschodové, šesť poschodové. No. Viete, lebo tá ekonomika nás zase nepustí ako developer. Ale ja to nezaujíma, aký má investovať developera. Ale tu bolo 400 miliónov vypadených. Ale to je jedno. Môžete sa uklodniť, prosím vás. Haló. Dámy a páni, veľmi pekne ďakujem za to, že ste sa uklopili, veľmi pekne ďakujem za to, že ste sa mohli zoznámiť s názormi a dámy investorov, takisto najmä s názormi vás, Hradčanov, veľmi si vážime to, že ste venovali čas, svoj voľný čas tejto debate. Koniec koncov je veľmi jasné, že ide aj o vaše životné prostredie, o to, ako budete bývať v budúcnosti, takže ten záujem je len logický, ako spomínal pán starosta. A je to prvá iniciatíva tohto druhu, keď investor prichádza, že diskutuje s nimi priamo, takže sme veľmi rád, že to takto podarilo. A bude teda ďalšia? Poznámku, nech sa páči. Otázku, čo je, vás sa chcem opýtať, v prípade, že predstaviteľmi investora a architektov, tvorcov toho diela, či je možné takýto... No, to sú už Ja by som povedal, a chcel by som to aj takýmto spôsobom ešte raz zhrnúť. Teraz súčasnosti to... Robí sa zápis tohto verejného prerokovania, ale môže sa stať, že niektorá tá pripomienka, ktorá tu padla, nebude úplne presne doslovne tak zapísaná v našom zápise. To znamená, stále je možnosť od 28. januára podať nám stavebný úrad v mestskej časti Hradža pripomienky k tejto urbanistickej štúdii, takže každý, kto chce, nech sa páči, pripomienky sa dajú poslať na stavebný úrad. Čo sa týka otázky, že či sa vieme stretnúť navzájom, samozrejme, že sa nebránime stretnúť, ale na našom stretnutí budeme diskutovať my. Pripomienky, ktoré podáte 28. januára na stavebný úrad, budú oficiálne pripomienky, ktorými sa musí zaoberať aj miestny úrad, miestna časť, stavebný úrad miestna časť. Tým pádom, keď máte nejaké pripomienky, radšej ich dajte písomne do 28. januára. Naše stretnutie bude úplne kľudné, priateľský rozhovor. No o to ide, tým pripomienky dávame, ale máme jednáto záujem, keď hovoríte, že toto stretnutie je vlastne len prvé z radu stretnutí, tak máme záujem ďalej komunikovať a mnohé veci si s vami vyjasňovať, pretože je možné, že z tej urbanistické štúdie sme nie všetko celkom správne pochopili, takže chceme aj na tejto úrovni komunikovať. Nechceme robiť záujmy, len nejakú pomienok. Nie je problém, úplne čudia, veľmi rád, veľmi rád. Takže si môžete vymeniť to pani vizitky, určite ten priamy kontakt je v dnešnej dobe postupný. Dobre, dámy a páni, veľmi pekne vám ďakujem. Dúfam, že vy dovolíte určite, že sa stretnete. Máte sa ešte zápisne, čo aj vás môžete poprosiť, aby ste sa tí, ktorí chcete, aby vám registrovali, môžete vysúť si oficiálne zápisne.